MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Niektoré práce začali už v lani, keď hovoríme o tom najdlhšom úseku od Moskovské po Lidl. Tu práce začali v podstate už pred mesiacom. Myslíme si, že koniec júna je reálny termín, do ktorého by to mohlo stihnúť. Treba si povedať, že naozaj je to 5,5 km ciest a 5,5 km chodníkov. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.